Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 8 napoved, žiadne ovplyvnenie. Mojím cieľom je dostať sa do zlatej úrovne 188 bodov. To by mohlo ísť. Čo oči nevidia, to srdce nebolí. 3, 4, o 1, o 4, o 9, o 16, o 25. Umocnený 58. Vatikán je v Taliansku. Napätie sa meria vo voltoch. Koľko po sebe idúcich období môže byť niekto prezidentom? 2. Seoul, Južná Korea. Česká strana sociálne demokratická. V Európe sa nachádza Paríž a nenachádza sa. Dčko by to malo byť. Dčko dáme. Tu by vyzerá byť Bielý dom. Tiger v Indii alebo v Bangladeži. Indický. Nezval. Maria Terezia vládla 40 rokov. Menia sa srdcia, takže bude biele srdce. A sa to otáča, takže sivé bude tu. Biele srdce a sivé. Sivé, vedľa toho bude modré, čierne tu nie je. Sivé, modré, biele, zelené. Ačko by to malo byť. Ačko. Messier ukončil kariéru New York Rangers. New York Rangers. New York Rangers. Lomorovské jačko. Kva a e dvojité vokverty. Treba získať. Vegetácia, voda, oáza. Toto s týmto, čo je rovnaké, to vypadne, takže vrch vypadne, dobre. Vypadne tento bok, takže to bude táto čiara a táto čiara iba. Takže iba toto vyzerá to tak. Dvojka. Hlavné mesto štátu Colorado, Denver. Ešte jedno. Žiadna slovenská vysoká škola na to. Dobre, trikrát toľko úloh. Tak ten môj cieľ sa bude ľahšie plniť. Dostať sa na zlatú úroveň. Jack Nicholson. Nepatrí sem. Sa mi zdá, že to bol Neil, prekvapujúco. Ktoré písmeno? Je to súčet 3 plus 2 je 5 a 1 je 6. Áno, 3 plus 2 je 5 plus 2 je 7. 7 písmeno. F je 6. A 7 bude G. Draslík. Banány. Pare číslo chýba. Všetko deliteľné 4, všetko deliteľné 6, všetko deliteľné 3, všetko deliteľné 7, 7 a to 7, 7. Mesto Tábor, jo, Český kraj. 21 bodov, to je riadne.
21. Skúsime tu dvojnásobok. 6 krát 2 minus 1. To nejde. Tak skúsime najskôr, že či to náhodou nejako tie čísla nepôjdu. Takže prvé nárast o 5. Potom je tam nárast o 30. Že by 6-násobok. Potom naraz o 180, vyzerá to tak. Potom 180 krát 6, to je narast o koľko? 1080, je to tak. 1080, 221 a potom 1080 krát 6. 6 krát 0, 0, 48, 4, 6, 1480, 1301, 1, 8, 7, 7, 7, 7, 8, 1. Je to také niečo. Najväčšia planéta Jupiter. Nebolo poskladané, ktoré origami nebolo. Tak ideme od konca. Zelený trojuholník, čo ty tu je. Toto. Vyzerá, že všetko by mohlo byť. Aj tu pasujú zatiaľ farby. Hlava pasuje telo. Dobre, ideme na trojku. Môže byť. To sú dve fialové, čiže trojka. Volejbal 6. Clock and Bohemians. Pôvodná fakulta prírodovedecká, nie je pôvodná. Pomaly sa blížim k tisícke. 23. prezident. Využite nápovedu. Benjamin Harrison, 23. 23. Benjamin Harrison. Meno mi nič nehovorí. 6 ťažkých. 1918. Deda Komárka. Na samote u lesa. Dedo Komárek. Rovnaký. Ideme na nohy. Jednotka fuč. Jednotka fuč kvôli nohám. Teraz ideme kvôli vlasom. Dvojka fuč. Týmto výbežkom to je rovnaké. Tak zostáva 3, 4, 5, 6 prsty. Chýbajú nahor prsty. Počet 4. A 4. Tu ich je nejako málo. Zostáva 3, 5. Chvost je tento. Takže trojka. Olízok jablka. Vymeniť Stalingrad, Volgograd. Cesta do praveku Karel Zeman. Zimné olympijské hry každé 4 roky. Dobre, sme v prvej tisícke. Potrebujeme sa dostať do 500. Spočítajte veľký. Prvý. Druhý. To sú 3. Tie 3 platia aj tu a tie 3 platia aj tu. To je 9. Žiadny iný tu nemôže byť. Táto rybička s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie.
Тато, стото, ано, едена. Ние. Ние. Тоже една. Евро. 1999. Presná kópia srdcia proti sebe. Otočené k tomu bielemu. A rovno pri čiernom. Takže nepasuje ten kruh. Srdcia proti sebe. Na inom mieste. Srdcia proti sebe. Je to otočené k vrcholu. Srdcia proti sebe. K vrcholu. Toto vyzerá byť tak, ako má byť dečko. Pre 18 bodov. Ten trojnásobok, to je pekná vec. Jiži Šmicer, otec Jiži Slovák. Smrek obyčajný. Myslím, že má so byť 8x1, 8x1, 8. To šikmo. Ešte máme nápovedu. 7x5 je 35, 8x4 je 32, 4x5 je 20, čiže 0. Čo sem nepatrí. Myslím, že tento, lebo keď to, a nie. Keď toto otočím, takže tento jednotkový môžem to nejako otočiť, aby som dostal nejaký iný tvar. Toto. To sú pravidlo je tu. Môžem otočiť. To môžem otočiť, nie? Aj tu. No teraz radšej dám napovedu, dám. Ktorá jednotka? Keď to otočím, dokážem z toho dostať otáčaním nejaký tvar. Počkám, otáčaním jedným smerom alebo obidvom. No, nevadí. Nebudeme o tým rozmýšľať. Čiže ideme ďalej, 12 bodov, no, je to reálne, myslím si, 55 rovno 5 je 11 a my nasujeme to tým väčším, 140 rovno 28 je 5, 140 krát 5, 700. Kurt Cobain, kedy zomrel, vymeniť otázku, Vrchlický nenapísal, že by prosté motívy, vymeníme otázku, spočítate trojuholník. Jeden veľký, takéto 3, to sú 4, potom 5 a potom 6. Takže 6. 6 a 6, 6x3 je 18. Tie zvyšné 2, neviem, kde by mohli byť. Václav Klaus bol prezidentom dvakrát. Teraz, toto keď sčítam s týmto, dostanem 39, takže krajine sčítať 17 plus 35 je 52, keď mám 23, 29, to je iba 1, 4, a to som dlho nevedel, tú úlohu, ideme na uši, jedno ucho, nos 2, úsmev 3, otočenie nohy 4,
Veľkosť 5. Napočítal som 5. Minus 64. Iba 2 body. Už nemám ovplyvnenie. Škoda. Hlavné mesto Alžírska je Alžír. Daniel Landa Orlik. Až takých 150 miest, 7 bodov, no. Mala by to byť mocnina, 9, 17, 36, mocnina. 12, 14, 11 chýba do 25. Polstoročia 50. Tajemství, Čertová stena, Eliška. Norska, Jean d'Arc, Francúzsko. Takže musia tam byť 4 kvety, tá 6 padá, aj dvojka, zostáva 1, 3, 4, 5, tá jednotka sa mi aj celkom poznáva, toto nemôže byť, tak jednotka. Do divadla sa nehodia tepláky. 7 bodov. Ešte asi 100 miest. A ten na bojňa múdrosti. Je tam jedno, tak to bude 5. Vynásobiť, vydeliť. Vynásobiť, vydeliť. Takže asi ako keby videli dvomi, nie. 18 na dvomi je 9. Dnes mám výnimočný čas, tak dúfam, že dojdem aj do konca. A budem zlatý. Ludwig van Beethoven, Bonne. Čas trvá 3 čtvrte hodiny, jednotka, dvojka, trojka do štvorky. Island. Dievčatko 5, tak si to niekde napíšem. Takže dievčatko je 5. Chlapec bude, dvaja chlapci sú 6, jeden chlapec je 3. Takže dievča krát chlapec, 5 krát 3 je 15, takže srdce bude 2. Chlapec drží srdce, takže to je 7 plus. Dievča chlapec, to je dokopy 8, srdce 2 to je 10. Tu sú ešte 3 srdiečka. 10 plus 6 je 16, 16 plus 7 je 23. Čo som tu, 21. Chlapec plus srdce. Ja aj chlapec plus srdce mal byť 5. Ja som tam dal dievča. Zbytočná chyba. Už aj prvá z jednotky, to môže ísť do trojky, tu je zatvorené, takže do dvojky. Čože? A to ešte pokračuje ďalej. Tak za takú krátku chybu, dve úplne blbé chyby, Veľká Británia, Bčko, Oscar. Ostro sledované vlaky. Trojuholník je modrý. Tak to bola úplne blbá chvíľka. Sila gravitácia. Nemecké aerolinky Lufthansa. Grófstvo Cornwall je Veľkej Británii. Stále verím, že sa dostanem do tej prvej 500. No,
koľko kvetín, toto neviem, čo sa mi podarí. 1, 2, 3, 4. Vidím to podľa farieb. Ideme na skon takéto modré. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 modrých, takých bledomodrých, 7. Môžem si to niekde napísať, 7 bledomodrých. Teraz ideme na tieto. 1, 2, 3, 4. 7 plus 4 je 11. Toto. 1, 2, 3, 4. 11 plus 4 je 15. Toto. 1, 2, 3, 4, 5. To je 20. Ešte žltú. 1. To je 21. Táto. 1, 2, 3, 4. To je 25. Nejakú farbu som ešte nemal. Toto. 26. 26 a možno, že neviem, či som túto farbu. 26 a tieto 1, 2, 3, 4. Že by presná 30-ka. Skúsime. Nie. 32. Ešte nejaké 2. No to netuším, ktoré som vynechal. Tak, už mám len 2 životy. Takže to budeme násobiť. 12 krát 6, 72. Súčin 5 a 10 je 50. Ktorý nežije na Slovensku, to Rosnica syna. Dobre. No. Keby boli životy, tak by som sa tam dostal. Kto viez na noc? Dal by som monet. Vincent van Gogh, viesť na noc, Vincent van Gogh. Dobre, už to nebude. Tank bol pep. Ani rasa psa, ani mačky. Ragdoll, že by. $29. No. Rugby. Dal by som, že je Africká republika. Tí sú dobrí. Risknem to 2007. Dobre. Ktoré vajíčko chýba? Bude také bledomodré. Je to vzor takýto, takýto. Takýto vzor musí byť až štvorka. Lode, gondola. No už len 15 miest. Ťažká. Donato 2004 nápovedu 1999, to asi Európska únia. Na to skôr. A tento roku tiež niečo bolo 1999, neviem čo. Stelacieho alebo Bravčového. Napoveda piloritka. Druh mizu. Napoveda druh mizu. Piloritka. Správne vodná hladina. Tuto vyzerá byť kúsok tak zle. To nemôže byť, nemôže. Toto by mohlo byť štvorka. Karlova. 1348 som zlatý, takže úloha splnená. Teraz toto by som chcel, koliesko namiesto otáznika, takže ako to dáme po slbcoch, takže toto ide o jedno týmto smerom. A toto bolo
Najskôr zostáva. Zostáva a potom sa posunie. Toto sa posúva smery hodinových ručiek, tie. Dobre. Takto. Takto. Takže malo by to byť na spodu. A to sa tretíkrát posunie tiež. A sa to posunie až o dve. Takže na spodu a to by malo byť tu oproti. Takže toto jednotka. Šialené smutná princezna Vondráčková. Jan Hus Kostnice. Najrýchlejší suchozemský cicavec gepard. Gepard je rýchlejší ako antilopa. Dobre. Aká je ešte ďalšia úroveň? Platinová 220 bodov a dostať sa do stovky. No. Ktoré dva tvary sem nepatria? Bude to určené podľa toho tej uhlopriečky. Takže na prvom ide zľava doprava. Na druhom ide tiež zľava doprava. Keď to otočím, na treťom ide tiež zľava doprava. Na štvrtom tamto ide opačne. Peťku keď otočím, aj to ide opačne. Štvorka, peťka idú opačne. Najdlhšiu hranicu má s Nemeckom Česká republika. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka. Peťky sú iba tu na F-ku. Nikde inde. Medzi cicavce nepatrí. Ktoré zviera nepatrí. Žralok nie je cicavec. Žralok nie je cicavec. Takže treba nejaký špic. Toto by aj šlo. Len musí byť také potom na obi dve strany. Toto, že by som tam dal. Keď to otočím, to pôjde takto, len potom zase tento. Dáme si nápovedu B alebo D. B alebo D. To by mohlo ísť, keď to otočím. To by sa dostalo potadialto. Len potom toto. Dčko. Toto by som dal sem. Aj takto by to išlo. Dčko. Dčko. V ktorom obchode si nekúpite oblečenie KFZ Kim Jong Un, Kim Jong Il, Kim Jong Il, najväčším suchozemským predátorom je medveď, Rowlingová, kmene dvojka nie, štvorka nie, dvojka, štvorka, peťka nie. Takže zostáva 1, 3, 6. To je príliš veľký výraz. Zostáva 1, 3. Tu je toto, takže 3. Ktoré číslo patrí? Ciferný súčet to bude 6, 9, 10, 13, 14, 20, 29. Štyri mínus na druhú. 38 mínus 16 je 22.
Шарско. Най-гоще Франки. Море. Европу от Африки и Средоземне. Nohavica, Ostrava, Kama Sutra, Indija. Takže rovnakým smerom a otočené, tak nie je rovnaký smer nie je otočené k tomu, rovnaký k tomu, vyzerá to byť na Dčko. Vynásobiť až pripočítať 16, 24 plus 7, 31. 1, 2, dáme 3. Hlavné mesto Brazílie je Brazília. Import je dovoz 28. október. Sparta Praha 1903. Alica v krajine zázrakov, že by to bol tento, 28. október 1918, druhá svetová vojna 1. september, postava Horála Kristof, Nobelová cena za literatúru Seifert. Druhé najväčšie Brno, na kouka v uchune, koľko nôh je na obrázku, no, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Červená plus ten taká zelená. Hnedá, nejaká sila by som dal. Dáme vymeniť otázku. Jediný gól. Svoboda, že by? Petr Svoboda. Petr Svoboda. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, že by 5. Jedna, dva, tri, štyri, 6, 7, 8, 9, 1. A možno ešte preto bude súčet 3 a 7 je 10, 8 a 2 je 10. 1 a 9 je 10, 4 a 6 je 10, tak aspoň som to pochopil, aj to je niečo. Prvé a posledné treba sčítať, no, štvorec má 4 strany.
Panza bambus, nie? Bretonsko, francusko. Dobre, no. S jedným životom uvidíme. Umbrella. Rihanna. Dobre. Keď to dám dokopy, doplnok. Doplnok je táto strana C-čko. Sedem ťažkých, no. František, Beauty. Egypt, Afrika. Kto nie? To nebolo diktátorom. Trump. Španielska. 36, že by. Dáme 36. 2017, Trump. Vlastenectvo, láska k svojmu národu. A posledné, román pro ženy, Vivek. Škoda, že to neboli životy. Aby som došiel do konca. Abba, Švédsko. Dám 4. Pyeongchang 7. No, škoda, že som nešiel do konca, ale aspoň sa dostal na tú zlatú úroveň. Dve úplne blbé chyby ma stali životy.